z Rožňavy. Náš vekový priemer cca 30 rokov. Dnes vám bude hrať na gitare, na tej červenej, Kubo Lubo, alebo Lubo Kubo. Na čiernej gitare vám zahra pánky Pančo, na basu vám bude hrať Janko a na bicie bude hrať Laky, zakladateľ kapely. Ja budem spievať, robiť vokály. Kubo ešte bude tiež hlavný spev, takže asi tak. A Farby ako láska sem, Laky ako zakladateľ. Dúfame, že sa vám bude páčiť.
ďakujeme, toto bola prvá pesnička Križovatka. Ja môžem trošku, ja sa trošku nepočujem v tom odposluchu, keď sa dá trošku pridať. Skúsim, teraz lepšie, ďakujem. Ďalšia pieseň sa volá Vstane. Čo najvyššie, pravne rieky nechajte, čo najvyššie, je to tvoj ľudia. Vstaň, stôl za svoje práva, nenechaj sa pliesť, aj ty druhý správo, cez to treba viesť, mohu byť sa srdce, zdobí tvoju hruď, je to tvoj ľudia. Thank you.
zimu. Kometa. Thank you.
okolo vlastnej osy, smerom dávno predurčený. Thank you.
No a nasleduje stanovisko poroty. Na začiatok poviem asi, ako bude prebiehať hodnotenie poroty tak, ako po predošlé kola. Povieme vždy nejaké pozitíva, ktoré podľa nás sú plusy na kapele a potom sme povedali nejaké odporúčania, čiže nie minusy, ale nejaké odporúčania pre zlepšenie kapely. Čiže tým pozitívam. Určite vyzdvihneme skladby. Tie skladby vôbec nie sú zlé, dá sa na nich zakladať, takže držte sa týchto skladieb. Poprosím frontmana k mikrofónu, aby som mal ku komu hovoriť. Ďakujem. Ostatní môžu skladať. Ďalej by som vyzdvihol určite tie vokály. Je dobré, že sú tam vokály na tom, kde tie mikrofóny, takže je to počuť a je to dobré, že sú tam. Ďalej, čo sa týka instrumentálne, samozrejme, gitara dobré, ale zvlášť by sme vyzdvihli možno bas-gitaristu. Sám opačil, jak hral. Aj vám to je dobré. Samozrejme, treba spomenúť slovenské texty. To je takisto pozitívne. Možno nejaké odporúčania do budúcna. Tie vokály som hovoril, že tam boli, ale niekedy neboli čisté. Aj ten základný spôsob trošku to vyčistiť a bolo by to super, keď môžeme odporúčať. Ďalej k spevačke. Jak na začiatku prišla spevačka, mysleli sme, že tá spevačka bude ten frontman. A nakoniec niektorých skladbách sme váhali, či je fanina spevačka alebo gitarista. Tak možno odporúčanie, možno viacej zaradiť do tých prvých basov tú spevačku a potom gitaristi by mali možnosť robiť tie druhé hlasy, poprípadne možno aj tie tretie hlasy. Ale to už vy viete, kde sú tie vaše možnosti, ale tam by možno toto zlepšenie mohlo byť. Chýbajú nám tu ešte členovia. Aha, tak to som nevedel. A to by asi tak bolo všetko, ináč veľmi dobré, veľmi dobrý začiatok. Ďakujeme za vystúpenie. Ďakujeme, my vám opäť.